Idem si kúpiť nové auto, zase, čo skoro vám ukážem aké. Aké auto to bude tentokrát? Vítajte. Môžem vám nejako pomôcť? Ja by som... Nový športiak. Nie. Ja by som potreboval skôr auto na nový biznis. Kancelária na kolesách. Malý kufor. No, toto je ono. S Kauflandom spúšťame nový biznis. Produkt Extreme Boost nájdeš teraz exkluzívne v Kauflande. Kaufland.